Vítajte, drahí priatelia, čitatelia rpl.sk. Máme ďalšiu slnečnú sobotu, no a nachádzame sa tiež v španielskej kuchyni. Dneska budeme si pripravovať španielskú paeju, čo je veľmi takéto známe stredomorské jedlo z tohto regiónu. No a bude to vlastne paeja s morskými plodmi. Môžete si ju pripraviť samozrejme aj, môže byť aj kuracia alebo králičia, ale my sa teda pustíme do takejto primorskej verzie. Takže poďte spolu so mnou do kuchyne a ukážem vám, aké suroviny budeme potrebovať na prípravu tohto jedla. No, drahí priatelia, na paeju budeme potrebovať trošku viac surovín, keďže je to trošičku také komplikovanejšie jedlo, ale o to tá chuť bude význačne lepšia a taká naozaj nezabudnutelná. No tak samozrejme budeme potrebovať rýžu. Tentokrát mám opätovne rýžu arborio a musí byť alebo nejaká iná gulatozrná rýža, žiadna nie jasmínová, ani žiadna dlhozrná. Gulatozrná alebo najlepšie teda arborio, podobne ako na risotto, ktoré si môžete pozrieť v ľavom hornom rohu, tam budete mať link na moje šafranové risotto. No a ďalej tu máme cesnak a cibuľu budeme potrebovať na kránu najemno, veľmi najemno. Potom tu máme vlastne červenú papriku tiež na kránu na kocky. Tu máme vlastne lúpané paradajky, normálne z konzervy. Červenú papriku, sušenú, ale táto je zaúdená, takže by som odporúčal, aby ste si našli v obchode tú zaúdenú. Samozrejme sol, potom tu máme petržlenovú vňať. Ďalej máme teda olivový olej, čierne korenie, no a samozrejme tie morské veci, ktoré nám budú robiť tú chuť, sú teda, tu sú kalamáre, teda vám ukážem, ako si ich očistiť, respektíve nakrájať. Potom tu máme krevety a samozrejme slávky. Nesmie chýbať v tomto recepte šafrán, no a poslednou ingredienciou je teda rybí vývar, ktorý som si spravil z odložených hlav, rybacích v mrazničke, z toho si bez problémov môžete urobiť, akože vždy, keď máte nejakú rybu, hlavu teda dáte dole a do mrazničky a potom sa vám to šikne, keď budete si musieť urobiť nejaký kvalitný rybací domáci vývar. No, toto sú všetky suroviny a môžeme sa pustiť do varenia. No a ešte je tu jedna posledná vec. Keď nemáte, nevadí, použijete nejakú veľkú normálnu panvicu, ktorú doma nájdete, ale najlepšie, ak máte takúto panvicu na paelu. Nie je to veľmi drahé, takže to do nejakých 10 eur viete kúpiť takúto obyčajnú plechovú. Dobre, môžeme sa pustiť do varenia. Na začiatok si teda dáme na panvicu olivový olej, cesnak, cibulu a všetko to opražíme. Teraz vám ukážem, ako si nakrájame tých kalamárov. Takto to asi vyzerá v obchode, keď už má odstranené teda chápadla aj tú stredovú takú kosť. Keď kúpite s tou kosťou, respektíve, tak si tak pekto som vám už jedno video ukazoval v mojom prvom videu. Tam si môžete pozrieť, ako čistiť kalamáre. No a v tomto prípade ho iba takto roztvoríme. Dáme si ho ešte na polovicu. Aj tohto. Toto si dáme ešte na polovicu. A nakrájame si to. To ide veľmi ľahko, keby ste mali cesto. A nakrájame si to na takéto obdĺžniky alebo kocky. Môžeme si to dať ešte na polovicu, a aby boli čo najmenšie. Cibulku s cesnakom si opražíte takto do zlatista. Môžete ju trošku aj spiec, v tomto prípade to nevadí. Pridáme na kocky nakrájame kalamáre. A keď to rýchlo takto smahneme, oni sa dosť zmenšia. Takže pridáme si krevety, len ich tu trošku takto osmahneme. Nemusíme ani všetky, tie potom použijeme nakoniec. Chceme len, aby nám tú chuť pustili do toho oleja, lebo v tom oleji sa teda dá vždy tá dobrá rybacia chuť zadrží. Pridáme si teraz tú papriku, takto všetku. Zasa takto porestujeme. Po nejakých 5 minútach ja tie krevety opätovne povyberám, lebo chceme teraz tak vlastne dusiť tú zeleninu a krevety pridáme až na koniec vo väčšom množstve, takže si ich dáme von. Chuť nám už pustili. Dobre, pridáme túto údenú sladkú mletú papriku. Nádherne vonia, nie veľa, však samozrejme sme premali celé údené. Tak, teraz vlastne pridáme šafrán, všetok, čo máme, to sú nejaké tie balenia. On to pekne zafarbí. Teraz tie paradajky, tých tiež nemusí byť až tak veľmi veľa, nemusíme dať všetko. Teraz to poriadne všetko premiešame a pridáme vývar a potom už teda rýžu. No a pekne takto postupne si rozdistribujeme tú rýžu po celej panvici. A ona sa nám pekne vlastne uvarí a napije z toho vývaru, čiže
to potom už nebudeme musieť miešať. Trošku citrónové šťavy, necháme tam aj takto citróny. A samozrejme pridáme soľ. No a necháme to variť na takom miernom ohni. Dnešné naše jedlo varím už takto asi nejakých 20-30 minút. Sem tam to treba opätovne podliať tým vývarom ešte, aby sa teda ryža úplne dokončila, lebo takto variť ryžu to trošku dlhšie trvá. Ale už sme v takom štádiu, že to, čo budeme potrebovať, je, aby tá voda sa úplne nejakým spôsobom odparila, ale už môžeme poukladať si tam takto tie krevetky, takže si to pekne tak do kruhu naaranžujeme. A samozrejme popridávame potom ešte aj slávky. Krevety mám tentokrát nelúpané, každý si ho lúpe potom na tanieri. Môžeme poukladať slávky, ktoré sa nám pootvárajú a hotové by mali byť vtedy, keď budú otvorené. To už potom ešte na konci ukážem, ako to vlastne dokončiť, aby sme ich pekne tak ako keby upárili. No, takže asi po 40 minútach varenia tej paely to máme v takomto stave. Ja som tam dal, ešte som si inde teda slávky takto uvaril, takže máme tam už aj povyberané slávky mimo tých ich mušličiek. Odstavíme to zo sporáku, dáme si to sem bokom na túto krásnu dosku. A ten posledný krok bude, že asi na nejakých 5 minút to takto ešte zakriem alobalom a potom utierkou, čiže dám si takto jeden alobal. No a teraz alobal a všetko prikryjeme takto utierkou. A ako som spomínal, necháme 5 minút a potom už začneme teda, budeme na konci, pridáme ešte petržlenovú vňať, môžeme trochu čerstvého citrónu a možno pustiť do jedenia. Drahí priatelia, čitatelia erpro.sk, sme na konci s prípravou španielskej paely. Dúfam, že vám všetkým bude chutiť. Určite si to vyskúšajte, tento recept pripraviť doma. Napíšte mi do komentárov, či sa vám podarila. No a ako som spomínal, nemusí to byť iba s morskými plodmi paella, ale môže byť aj z kuracieho mesa alebo králičieho. Takže šup do toho a nezabudnite zavítať na môj YouTube kanál Ľudové podtržník jedla, kde dajte aj odber so zvončekom, aby ste boli notifikovaní, keď vydám nový recept. No a pod rovnakým názvom nájdete na Instagrame aj Facebooku, čiže aj Ľudové podtržník jedla. Všetkým prajem dobrú chuť, uvidíme sa opätovne o týždeň a hurá na to, poďme papať.